som tu mal nejaký remeň. Mám nový účes. Vidno? Celkom ti to ujde. Sekne, no. A ty si nejaká nová, nie? Ale nie, vypadá v pevole. Čo, má to rovnako? Ale rovnako, toto trošičku. Ideme. Áno. Obraz v 10 spravodajských minútach. Dobrý večer. Začínajú sa prvé televízne noviny na Krámize. Dnes večer sme tu s Burianou Ďurianovou A Paťkom Rajdom. Anorexia zachvátila Slovensko. Nádený slovenský maratónec Ivan Pišišvor sa včera predpoludním na košickom maratóne pretrhol na cieľovej páske. Ideš? Čo to tu má? Tréner slovenskej hokejovej reprezentácie prišiel na to, ako môžu naši chlapci na ďalších majstrovstvách sveta vyhrať. No jednoducho z nich spraví dýchovku. Čo sa smeješ? Spraví z domova až ty, debil. Aha. Spraví z domova. Pavol, žemlovku máš v chladničke a nezabudni zavrieť kury. Tak aj takéto kuriozity trápia našich občanov. Niekedy aj mňa, že? Ale nie. Škaredé počasie trápi. Bože, no Aneška, trápi je s mäkkým a nie s tvrdým. Magda, čo je to dávate do tej čítačky? Mnohých Slovákov, no nájdu sa aj takí, ktorí z neho vyťažia. Situáciu v teréne zmapovala Krabica Lajnová. Krabi, máš slovo. Áno, ďakujem ti, Buriana. Milí diváci, nachádzame sa v chatovej oblasti Kvaka na Považí. Obyvatelia tejto osady nám písali, majú problém. Vážený, delikvent zvaný Medard tu sa preháňa po tejto lúke, neustále behá hore dole, buď na bicykli alebo pešo. Ale zvláštnosťou je, že ide von iba vždy, keď prší. Takže diváci nám písali, chceli vedieť, čo je vo veci. Prišli sme sa na to pozrieť. Poďte za mnou. Pán Medard! Haló! Pán Medard, môžete ísť na chvíľu na slovíčko? Poďte, nebojte sa, to bude rýchlovka. Rýchlovky mám rád, ale... No poďte. Čo je moja? Máme na vás pár otázok. Zdravím. Zdravím vás. Dobrý. Čo robíš? Počkaj, Prepáčte. prestaň, ne? Prepáčte. A tak diváci z tejto osady nám volali do redakcie, že majú s vami problém, sa vás boja. Čo? Ja som neškodný, ne? No, Neškodný, vyzeráte tak, čo? ale viacerí sa sťažovali, že im tu beháte po lúke hore dole, boja sa vy z chaty. Neviem, čo to máte za zvyk behať takto po lúke? Ja neviem, čo majú za problém, ako... Ale prečo vždy vybehnete len vtedy, keď prší? Z augustového rastie rozum, ne? Rozum? No jasné. A môžete nám to aj nejak dokázať? Tak. Príde za 2 hodiny, uvidíš. Tak sa vidíme o 2 hodinky. Čau. Nechceme vás zatiaľ rušiť. Čau. Hážnik, prúž! Poď, prúž! Prúž do mňa, poď! Pán Medard! Tak sme tu, ako sme sa dohodli. Čo je? Tak chceme ten dôkaz váš. Však pozriem a vidím, ne? Čo je? Ale Dobre, tak, ne? ako ste povedali, že z dažďa rastie rozum, ja nerozumiem teraz. Však rastie, ale úzky centrálny. Čo moja? Ideme si desi preskúšať malú nástobielku, čo? Prepáčte, ale toto som nečakala. Poďme desi, čo? Ja musím odísť. Majte sa. To je problém. Vy ste roko. Aj keď sa mnoho ľudí sťažuje na upršané škaredé dni, pána Medarda sa to evidentne netýka. Dokáže vyťažiť aj z takéhoto nečasu. Verím, že toto počasie prinesie aj nejaké pozitívne zmeny pre ženské telo. Z Považia a z Kvaky pre televíziu Krámiza, Krabica Lajnová. Počuj, Zlato, čo mám povedať vlastne teraz? Čo? Čo mám, idem ja prvá, dobre? No, zase mám zadrbanú kravatu. Mardi, môžeš to pustiť?
začíname. Priprav sa, Bože. Toto boli krátke správy. Ďakujeme za vašu pozornosť a vidíme sa opäť zajtra. Dovidenia. Dovidenia. Dobre. Normálne som sa aj započul. Kokšo, ale ten medár to není podľa mňa čisté. To nie, to je vlastne. Strašné. No čo, ideme na to, alebo chceš ešte večerať? Zlatý, mne postačíš, kľudne ty. Som rád. Tak to tu zabavné. Dobre, no teda. Tak fajn. Ešte ja si dám asi morku dnes na prírodno potom. Najprv teba a potom tú morku, hej? Ideme k tebe? Nie, to ku mne? Hlavne, Tebe, aby ku to mne? bolo jedle. Tebe, ku mne? Ku mne, k tebe. Čím? Počuj, Zlatko, a nechceš ísť aj ty za tým medardom? Nie. Podľa mňa by ti taký augustový Ja tak mám s takými to rečami. Ale dobre,